Blažej, poznáš nejaký mýtus o podcastoch, ktorý sa stále opakuje, veľa ľudí si to myslí, ale nie je to pravda? Áno, mám. A ten mýtus nie je, že musíte mať mikrofonický hlas na to, aby ste mali úspešný podcast. Jednoducho, nie je to tak. Viac záleží na tom, aký máte obsah a či ste autentickí. Čiže môžete mať kľudne aj rečovú vadu, ale môžete byť podcaster a môžete byť dokonca úspešný podcaster. Je to tak. A čo ty, Peťo, máš nejaký mýtus? Za mňa najväčší mýtus je, že podcaster musí byť extrovert. Mňa sa už viackrát ľudia pýtali, Peťo, ale však ty si určite extrovert, no nie som. Ja som introvert, robím podcast a pokiaľ ste introvertní, nebojte sa podcastov, je to trošku vystúpenie z komfortnej zóny a zvládnete to. Výborne. Ak máte tiež nejaký mýtus o podcastoch, tak kľudne napíšte do komentárov a my sa na to pozrieme a povieme si, že áno, je to mýtus, alebo nie je to mýtus. A máme ďalšie mýty, ale tie vám povieme v ďalšom videu. Takže ak chcete natáčať podcast, príďte ku nám do Breptu. Tak.